ako z diecézy, tak aj z misijnej spoločnosti, milé reholné sestry, drahí bratia a sestry, milé deti, milá mládež. Jedna bajka hovorí, ako v oceáne sa stretla veľká a už staršia ryba s takou menšou, maličkou, a tá menšia sa jej pýta: ty si taká skúsená, ty už máš veľa tých vedomostí, nože mi povedz, kde je ten oceán? A tá staršia rybka jej hovorí: ale však sme v oceáne, prečo sa takto pýtaš, že kde je oceán? Tu je oceán, však dookola je len samá voda. Ako tu môže byť oceán? Milí bratia a sestry, táto bajka nám môže poslúžiť ako taký odrazový mostík, keď chceme hovoriť o Božom kráľovstve, ktoré je v nás a okolo nás. Aj my sa môžeme pýtať, aj sa pýtame, ako je možné, že Božie kráľovstvo je tu. Že Božie kráľovstvo nás obklopuje. Ako je možné, a nie jeden práve, ktorý neprenikal do duchovných skutočností podľa slov Svätého písma a podľa nauky Svätej cirkvi, tak bude hovoriť, ako tu môže byť Božie kráľovstvo, keď tu je toľko nepokoja, keď tu sú vojny, keď tu sú choroby, keď tu sú nedobré medziľudské vzťahy, a tak by sme mohli pokračovať. A Pán Ježiš, ktorý prichádza na túto zem, na tento svet, aby nás učil a viedol a za nás zomrel na kríži a nás pripravil na cestu do neba, tiež nám celý čas vlastne hovoril o tom, kráľovstvo Božie je tu medzi vami a je vo vás. Ale moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A tak samozrejme, že potom prichádzajú aj tí z druhej strany. Najskôr tí, ktorí začnú spochybňovať a hovoriť, čo veríte takýmto rozprávkam? Aké iné kráľovstvo? Veď predsa kráľovstvo musí mať svoje hlavné mesto, svoj trón, svoje hranice a tak ďalej. O čom vy tu rozprávate? To sú tí, ktorí to chcú spochybniť a veriacich zniesť. Ale potom prichádzajú tí, ktorí to popierajú, ale zároveň voči vyznávačom Božieho kráľovstva útočia. A ich napádajú, prenasledujú, tríznia, ba aj mučia a zabíjajú. Ale to Božie kráľovstvo napriek tomu všetkému je tu. Je v nás a je okolo nás. A my chceme za to ďakovať. A chceme ďakovať aj za objasňovanie, ktoré skrze stránky Svätého písma, nauku Svätej cirkvi, tradíciu, znova a znova dostávame, aby sme boli v tomto viac orientovaní. Dnešné prvé čítanie hovorí o kráľovi Dávidovi a o tom veľkom prisľúbení, ktoré dostáva kráľ Dávid, že jeho kráľovstvo bude trvať na veky. A samozrejme, ktorý sa dotýkame konkrétnosti života kráľa Dávida, najskôr sme prekvapení, ako je to možné, že Boh takémuto hriešnemu človekovi dáva takéto veľké prisľúbenie. No, ak by sme mali ľudsky odpovedať, ako je to možné, že kráľ Dávid, ktorý sa toľkým všeličím previnil, dostáva také veľké prisľúbenie, ako je to možné, z ľudského hľadiska musíme povedať, nevieme. Nevieme, prečo Boh práve takéhoto človeka si vyvolil. A ideme ďalej a ešte budeme argumentovať a hovoriť, veď kráľa Saula pre nevernosť Boh zavrhol.
A kráľ Saul sa predsa len postavil do pozície, že začal prinášať obety Pánu Bohu, aby si ho usmieril. A vtedy mu Pán Boh povedal: ja nechcem tvoje obety, ja chcem tvoju poslušnosť, ja chcem tvoju vernosť. Lebo toto je viac ako všetky tvoje obety. A Saul z tohoto Božieho hľadiska bol odpísaný. Kráľ Dávid, ako som začal, tiež nešiel celkom rovnou cestou. Aj keď na počiatku áno, dármo tie pokúšania rôzneho charakteru, ako doliehajú na každého človeka, tak doľahli aj na neho. A samozrejme, že v mnohých týchto pokúšeniach podľahol. Ale Dávid bol stále ten, ktorý si hriech priznal. Dávid bol stále ten, ktorý povedal: zmiluj sa, Bože, nado mnou, lebo som veľa zhrešil. Dávid nebol nikdy v tej pozícii, že by začal zakrývať hriech. Aj keď tam ten pokus bol, ale potom ho predsa priznal. Ale konal pokánie. Dávid bol ten, v ktorom Pán Boh videl, tento človek vo svojej hriešnosti, ale ešte viac vo svojej kajúcnosti, mi zostáva verný. A tu možno práve aj na tomto príklade lepšie porozumieme, čo je to Božie milosrdenstvo. Božie milosrdenstvo sa rozlieva po celom svete a dotýka sa každého človeka. Ale ako je potrebné, aby človek povedal: Bože, zhrešil som proti Tebe. Aj počas tohto roka milosrdenstva boli mnohí, ktorí sa nám snažili nahovoriť: Boh je tak milosrdný, robte si, čo chcete, aj tak vám odpustí. Nie, všimnime si na Dávid. Dávid si priznal hriech a konal pokánie. No ale tí, ktorí budú špekulovať ďalej, tak budú hovoriť ďalej: no a či ste nepočuli, nečítali dnešné evanjelium? Či ste nepočuli, ako Pán Ježiš na kríži povedal Lotrovi: ešte dnes budeš so mnou v raji? Či ste toto nepočuli? Či nestačí sa len obrátiť na Ježiša Krista a už človek začuje: ešte dnes bude so mnou v raji, všetko je v poriadku. A tento zločinec je ospravedlnený, ospravodlivený. A jednoducho všetky jeho doterajšie zlé skutky sú zmazané. Tí, ktorí by vystrčili do popredia iba túto vetu z dnešného evanjelia, tým by všetkým bolo treba odporúčať, aby si prečítali aj tých pár slov predtým. Vtedy, keď začínajú Ježiša pokúšať, aby zostúpil z kríža, kde Syn Boží nech ukáže svoju moc, zachráň seba i nás. A tá lúza, zhromaždená pod krížom, kričí to, a kričí to aj jeden z tých lotrov. Ale ten, ktorý neskôr začuje slova: ešte dnes bude so mnou v raji, ten hovorí: prečo tak hovoríš? Veď on je nevinný. My si zaslúžime tento trest. Veď a tam je to priznanie u toho Lotra, ktorý neskôr začuje tie slova odpustenia aj toho pozvania do nebeského kráľovstva. Ale na počiatku bolo: my sme tu právo, my sme sa previnili, my sme robili zlo, ale on je nevinný. On je tu neprávny. Milí bratia a sestry, toto je ten obrovský rozdiel, ktorý človeka dvíha v očiach Boha, alebo človek pred Bohom sa stráca, aj Boh ho zavrhuje
tak ako Saula, lebo človek si neprizná svoje hriechy, svoje previnenie. Teda vtedy sa zatvára tá brána Božieho milosrdenstva v duši každého človeka. Keď človek nepovie, som hriešný, mám hriech. Ale vtedy, keď človek povie s Dávidom, Bože, zmiluj sa nado mnou, lebo som veľa zhrešil. Vtedy tá brána Božieho milosrdenstva sa nielen otvára, sa rozvíja, aby bola otvorená, aby ten obrovský prúd, to tsunami Božieho milosrdenstva sa dovalilo do duše človeka. A človek pocítil tú nádheru Božej prítomnosti vo svojom srdci. Toto je tá krása Božieho milosrdenstva. A my chceme k tomuto kráľovi dnes prísť, aj sme prišli. A sa teším, že môžeme takto spoločne s našim kráľom oslavovať jeho, nie seba. Oslavovať jeho a ďakovať, že nás zahrňa svojou priazňou, svojim milosrdenstvom a že nám dáva všetky potrebné dary. A tento kráľ milosrdenstva nám otvára náruč a hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate, ktorí ste unavení, ktorí potrebujete možno pohľadenie, ktorí potrebujete dobré slovo, poďte, nebojte sa. Viem, že ste slabí, krehkí, hriešni, ale ja vás prijímam, poďte. A každému z nás, keď aj nehovorí, ešte dnes bude so mnou v raji, lebo možno by nás aj mnohých vyľakali, keď máte doma rozvarený obed alebo ďalšie plány a ešte by vám tu v kostole povedal, ešte dnes budeš so mnou v raji, no neviem, ako by to dopadlo. Ale on nám hovorí ešte dnes, známovo ťa naplňam svojou milosťou, svojou láskou, svojou dobrotou, svojím milosrdenstvom. A preto aj na záver svätej omše, tak ako sa to robí už dlho v svätej cirkvi, vykonáme zasvedzujúcu modlitbu boskému srdcu, Ježišovi Kristovi kráľovi. Viete, to nie sú zanedbateľné úkony. A tak, ako to budeme spomínať aj v našom pastierskom liste ako biskupy Slovenska, znova vás budeme povzbudzovať aj k týmto pobožnostiam. Ľudovým pobožnostiam, ktoré napomáhajú takému prehlbeniu viery a dotvárajú našu vieru. Pretože tieto veci akoby sa chceli strácať. Akoby sme im celkom nerozumeli. Ale my sa chceme zasvetiť boskému srdcu a ja vám to dovysvetlím možno na tomto príklade, ktorý som už viackrát spomenul. Ale viete, dobrý otec a dobrá mama niektoré veci stále opakujú. Lebo tým deťom to stále treba hovoriť, nie? Vy mami, viete spočítať, koľkokrát ste deťom hovorili pozdrav, ticho zavri dvere, umyj ruky a tak ďalej. Viete to spočítať? To sú veci, ktoré sa nedajú spočítať, ale treba ich hovoriť. A tak, keď hovorím aj o tomto zasvetení sa, začnem svetou Margitou Máriou Alákovou. Keď Pán Ježiš, odhaľujúc jej tajomstvo nádhery svojho boského srdca, zároveň skrze ňu odkazuje francúzskému kráľovi Ľudovíkovi XIV., aby Francúzsko zasvetil boskému srdcu Ježišovi. A keďže Ľudovít XIV. Si žil svojím štýlom života, povedal, že takéto hlúposti on predsa robiť nebude, on im nebude venovať pozornosť. A tak prišiel čas francúzskej revolúcie a jeho vnuk Ľudovít XVI. Už vo väzení čaká na popravu pod gilotínou. A vtedy tento nástupca na francúzskom tróne Ľudovít XVI. Na stenu väzenia
píše zasvedzujúce slova modlitby, kde zasvedzuje celý francúzsky národ, celé Francúzsko boskému srdcu Ježišovi. Neskoro, po pár chvíľ skončí pod gilotínou a jednoducho Francúzsko ďalej sa uberá svojou cestou. My dnes skončíme, milí bratia a sestry, rok milosrdenstva. A ako som spomenul, Božie milosrdenstvo nekončí. Ale my sme už vhúpli do storočnice Fatimy. A budeme aj v našej diecéze zvlášť prežívať deviatník tohoto fatimského posolstva, aby sme napokon 14. októbra v budúcom roku urobili zasvetenie celej diecézy Panne Márie Fatimskej, teda nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. A Panna Mária vo Fatime v roku 1917 od 13. mája do 13. októbra neustále vyzývala k modlitbe a k pokániu. A stále opakovala: nech sa úzko zasvetí môjmu nepoškvrnenému srdcu. A ak ľudia sa nebudú modliť a nebudú sa kajať, a bolo to v čase vrcholiacej prvej svetovej vojny, príde na svet ešte horšia. A stalo sa znova, že ľudia toto posolstvo, ktoré sa šírilo do sveta, neberú vážne. A tak samozrejme prišla ešte horšia druhá svetová vojna. Viete, a tu sa mnohí pozastavia. Prečo Panna Mária takto strašila ľudí? Panna Mária nestrašila ľudí. Panna Mária varovala ľudí. Prečo sa nekajete? Prečo sa nemodlíte? Prečo si nepriznávate svoje hriechy? A prišla ešte horšia vojna. Panna Mária prišla ako tá varovnica, ktorá varovala celý svet. Tak ako vy, rodičia, veľakrát upozorníte svoje deti, aby tam alebo tam nešli, lebo to dopadne nedobre. To je strašenie. To je prejav ozaj vašej materinskej, vašej otcovskej lásky, aby vaše dieťa nedopadlo zle. Ale máte iste aj túto bolestivú skúsenosť, že váš syn a vaša dcéra vás nevždy počúvali a vám ostali len slzy a bolesť v srdci. A tú istú bolesť prežíva Matka Božia. To je jedna vec. Nepočúvnutie tohoto posolstva, ktoré vrcholí, treba zasvetiť najprv ruskopom celý svet nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Ľudia sa z toho vysmievali. Ja som tiež povedal, zasvetíme našu diecézu nepoškvrnenému srdcu Panny Márie. Kto ako to prijíma, to vie každý sám vo svojom srdci. Ale ja som presvedčený, že táto výzva vychádzajúca z Fatimy je veľmi dôležitá a veľmi potrebná. A si vezmite ešte jeden taký moment, keď sa už dotýkam Fatimy. Zvlášť, keď na 7 bolestnú Pannu Máriu ste večer mohli pozerať film o Fatime. A tie deti, František, Hyacinta a Lucia, mali ísť na stretnutie, myslím, to bolo 13. augusta alebo septembra. A vtedy ich ten starosta, ktorý chcel prekaziť ich stretnutie s Pannou Máriou, ich zobral a nedovolil im ísť na toto stretnutie. Tam je taká krásna scéna, jak ten starosta straší tie deti
Vás budú smažiť v tých kotloch, keď nepoviete pravdu. A najlepšia tá malá Hyacinta, krásne dieťa vybrali na túto úlohu. Tak detsky nevidne, lebo ja sa bojujem, ale radšej nech ma smaží. To bolo čosi veľmi silné. Isté, skutočnosť mohla byť iná, ale iste ju takto priblížiť. Neskôr, keďže tieto deti neboli pustené na stretnutie s Pannou Máriou, neskôr sestra Lucia, ktorá nie tak dávno zomrela, napísala: to, že bolo zabránené týmto deťom stretnúť sa s Pannou Máriou, svet prišiel o mnohé Božie milosti. My často nerozumieme, že tie Božie milosti to nie je niečo magické, to nie je mágia, to nie je čarodejníctvo, to nesúvisí s horoskopmi, ale to je opravdivá Božia pravda, ktorá sa nám ohlasuje a ktorá sa nám dáva. My sme veľakrát ozaj ako tá malá rybka, ktorá sa pýta tej veľkej: a kde je ten oceán? Teda kde je to Božie kráľovstvo? No je tu. Len nám ho treba vidieť. A veľakrát práve preto, že sme presekli a presekávame tú reťaz viery a dôvery v Pána Boha, koľký ďalší trpí. Keď sme nedávno chodili po cintorínoch a stáli nad hrobmi svojich drahých, koľko myšlienok podobného charakteru mohlo prísť, vstúpiť do našich myslí. Stáli sme tam nad hrobmi a možno ďakovali našim rodičom, že nám odovzdali vieru. Možno sme stáli nad hrobmi našich rodičov a hovorili: no, rodičia, vy ste síce chodili do kostola, ale my už žijeme inak. Alebo sme stáli nad hrobmi svojich rodičov, starých rodičov a už oni presekli tú reťaz viery v našom živote. A možno sme im upravili hrob, zapálili sviečku, ale už sme sa nepomohli. Lebo kto si presekol reťaz viery? A ako je potrebné, aby tú reťaz sme znova spojili? Ako je potrebné, aby sme boli tými opravdivými svedkami Krista Kráľa, ktorí chcú aj v dnešnom svete podať ďalej tú štafetu viery. Aj popri tých všelijakých ťažkostiach, ktoré prežívame. Či aktuálne, či tu v Lučenci, či tam, kde sa rodí dobré dielo, tam diabol bude vždycky pokúšať. A tam bude vždycky vstupovať. A je na nás, či my tomu porozumieme, alebo svoju ješitnosť povýšime nad Božie kráľovstvo. Toto je veľmi, veľmi ťažké vždy v rozlíšení duchov, ku ktorým sme, teda k tomuto rozlišovaniu sme neustále pozývaní. Milí bratia a sestry, chcem poďakovať v tejto chvíli vám všetkým, keďže som na prvej pastoračnej návšteve tu v tomto chráme. Všetkým, ktorí sa pričinili o tento chrám, ktorí ho budovali, ktorí rozvíjali túto myšlienku, ktorí sa staráte o tento chrám. A nie je vám ľahostajné, ako tento chrám žije, funguje. Ale ktorým nie je ľahostajné ešte niečo veľa väčšie. Aké sú tie chrámy Ducha Svätého, teda my sami? Ako rozvíjame my silu tejto viery?
asi treba nám pomôcť, a už vidím, že je, takže končíme príhovor a nech sa nám